Dobrý deň. Vítam vás pri sledovaní relácie Kreslo pre hostia. Dnešnou témou bude komunitná rehabilitácia a možnosti jej využitia ľuďmi v Devínskej Novej Vsi. V štúdiu mám preto dvoch hostí. Páni, dobrý deň. Dobrý deň. Prosím, môžete sa predstaviť? Ja som volám Ignác Oleksik, som prednostom miestneho úradu Devínskej Novej Vsi. Štefán Tvarožek, rejiteľ Gauda a muzárne komunitnej rehabilitácie. A teraz si môžeme pozrieť našu reportáž. Starostlivosť o zdravotne postihnutého človeka nie je jednoduchá. Svoje o tom vedia aj pracovníčky oddelenia služieb obyvateľov na miestnom úrade v Devínskej Novej Vsi. Častokrát k nám chodia ľudia, príbuzní, ktorí majú nejakých ďalších svojich členov rodiny v nemocnici. A tie nemocnice častokrát prepustia týchto ľudí v takom stave, keď sa ešte ich rodina o nich nedokáže postarať. Jednoducho museli by ostávať doma, nemohli by chodiť do zamestnania a nie je to úplne schodné pre všetkých, nie je to možné. Tak chodia sa sem častokrát pýtať, že čo majú robiť. Riešenie ponúka aj zariadenie komunitnej rehabilitácie Gaudeamus na Mokrohajskej ulici. Ako sa to máte? No, je to celkom dobré, lebo stále len cvičím a cvičím a cvičím. Je to dobré, je to vynikajúce. V komunitnom centre máte princíp nediskriminácie. Komunitné centrum môžu navštevovať všetky vekové kategórie a všetky druhy znevýhodnení, aké si vieme predstaviť. Mokrohajská sa má samozrejme svoju veľkú tradíciu, ale dnes už nie sme len pre deti, ale sme aj pre dospelých. A máme taký fantastický teraz nový produkt, kde seniorov už vôbec nediskriminujeme. Rehabilitačné stredisko pre ľudí, ktorí sú síce mobilní, ale bohužiaľ sa stane niekedy v rodine také nešťastie, že človek dostane nejakú drobnú mozgovú príhodu a treba ho zrehabilitovať. Ale ten proces sa nekončí v rámci hospitalizácie, ale treba pokračovať. A toto sa volá sieťovanie a vtedy zodpovedná rodina vlastne hľadá ďalšie možnosti. A ja som tu preto osobne, pretože ľudia bohužiaľ nevedia o tejto možnosti, ktorá je naozaj vynikajúca, je naozaj veľmi dostupná. Zariadenie preferuje denný pobyt. Poskytuje však aj týždenný pobyt od pondelka do piatka. Tá odkazanosť na sociálnu službu tam musí byť, ale naozaj stane sa to, že život prinesie, že máme nejaké aj situačne, časovo nejak dané obmedzenia, ktoré treba riešiť. Čiže takýto senior, a hovorím Mokrohajská nie len o senioroch, ale napríklad naša stránka, silná stránka sú aj mladí dospelí, ale dneska sa nám posúva kvalita života, ľudia chcú žiť aktívne. Napokon máme návštevnosť našich bazénov, komplexného centra hydroterapie, 8 000 ľudí mesačne. Takže a teda inkluzívne aj zdraví, aj znevýhodnení, aj to je prevencia, aj to už je nejaká taký predstupeň sociálnej rehabilitácie. Základom sociálnej starostlivosti je nácvik smerujúci k samostatnosti. Keď má niekto mozgovú príhodu alebo nejakú takúto drobnú nehodu, ktorá súvisí s pohybom, že si potrebuje znovu nacvičiť obliekanie, vyzliekanie, varenie a tieto úkony. Alebo dohľad napríklad, že ja neviem, človek už zabúda ako starší, rodina má obavu, aby cez ten týždeň sa niečo neudialo nemile, čo sa bohužiaľ stáva. Tak toto, na toto všetko je aj ten týždenný pobyt, aj ten denný, aj ten týždenný pobytový. Stôl. Dobre, jak to vy cítite? Povedzte koľko? To je dobre. Dobre, raz? Ja, pohodlne. Dobre, fajn. Ja budem tu. Dobre, nech sa páči. Zdá sa, že to pomáha, lebo s touto rukou som ďalej nemohol. Teraz sa proste nemáš potiaľ. Mne sa tu páči veľmi pekne. Je tu veľmi dobrý prístup, mám tu bezbariérový prístup. V útorky vždy chodievam spievať do rieky života. Gaudeamus ponúka odborné sociálne služby aj pre aktívnych seniorov. Dotyčný môže prísť 3-krát týždenne na činnosti, kde teda je aj medzi mladými ľuďmi so špeciálnym potrebami, aj medzi seberovnými, ale v centre, kde je aj napríklad spojená škola. Čiže ten človek nejde do nejakého zariadenia, kde bude zatvorený, ale ide do, ako keby išiel na liečenie, ale vo vlastnom meste. Cieľom zariadenia komunitnej rehabilitácie Gaudeamus je rozvíjať u svojich klientov predpoklady na to, aby boli v čo najväčšej miere nezávislí a viedli plnohodnotný život. Pán prednosta, čo všetko Devínska Nová Ves robí pre ľudí, ktorí sú sociálne odkázaní? Aká je vaša ponuka?
Áno, takže naš miestny úrad Devínskej Novej Vsi v sociálnej oblasti poskytuje širokú paletu rôznych služieb. Začína sa to vlastne narodením dieťaťa, keď poskytujeme príspevok pri narodení dieťaťa. Pokračujeme rôznymi inými príspevkami, ktoré je napríklad pre deti na stravu. Samozrejme, na stravu prispievame aj dôchodcom, ktorí majú príjem, ktorý je pod úrovňou životného minima. Pracujeme s dospelými ľuďmi v prípade nejakých problémov, či už je to problém s bývaním, keď dokážeme im poskytnúť nejaké náhradné ubytovanie. Je fakt, že naše kapacity sú v tomto smere dosť obmedzené, ale rovnako v prípade dospelých ľudí robíme opatrovníka pre určitých ľudí, ktorí nemajú svoju právnosť. No až končíme tými dôchodcami, ktorým tiež poskytujeme či už opatrovateľskú službu, či už donovoz obedov, alebo rôzne potom ďalšie zase služby poskytujeme v sociálnej oblasti. Ako je to vo vašom zariadení Gaudeamus? Keď počujete túto ponuku, týka sa niečo aj vás? Všetko je prepojené, všetko je osieťované, preto to som tu aj dnes osobne. Mokrajské predovšetkým o prevencii, to bolo vidieť aj v tom príspevku. My nechceme chytať veci za chvost, pretože potom naozaj ľudia sú frustrovaní. Všetky generácie, keď sa niečo rieši naozaj takéto vážne, niekedy citlivé veci v rodine. A preto napríklad komplexné centrum hydroterapie, ako bolo v príspevku, navštívilo 8 tisíc ľudí, z toho je veľká väčšina seniorov. To sú tisíce seniorov a tam môžeme hovoriť potom o prevencii, o kvalite života, o aktivizácii toho seniora, aby nejaké tie číhajúce choroby nás nedobehli, keď budeme pasívni. Takže toľko na začiatok. Čo je to komunitná rehabilitácia? Komunitná rehabilitácia je čarovné slovo pre mňa, ktoré nám ozrejmili Kanadiani asi 7 rokov dozadu, 8. Ide o prepájanie, ide o sieťovanie, ide o to, že my sme boli ako štát, čo sa týka slúžie, preinstitucionalizovaný, preškatulkovaný, by som povedal. Princíp komunitnej rehabilitácie je, že tieto zariadenia, ktoré majú kapacity poskytovať služby, jednak by mali reagovať na trendy, ktoré sú momentálne, ktoré ľudia potrebujú, nie to, čo nepotrebujú. A je to o tom, že nemali by diskriminovať nikoho generačne. Takže je pravdou, že my sme predovšetkým, naša najsilnejšia stránka je práca s mladými dospelými. Vždy sa nájde nejaký mladý človek v mestskej časti, ktorý je izolovaný alebo potrebuje pomoc. V našom prípade naše špecifikum je, že my sme a podobne ako nemocnice, taký obrátkový, že u nás tí klienti sú čo najkratšiu možnú chvíľu s tým, že komplexnou rehabilitáciou riešime ich situáciu a snažíme sa ich prinavrátiť do prirodzeného prostredia. To sú mestské časti napríklad. A ak to nejde, tak potom sa samozrejme hľadá iné riešenie, iné zariadenia a podobne. Máme tzv. Bezodkladné prijatie, kde riešime aj ľudí bez prístrešia. Naši sociálni pracovníci im vybavujú dôchodky a podobne. Čiže my máme dosť veľký potenciál, samozrejme tímovo, pretože tá mestská časť má svoje kompetencie a pracovníci majú svoje vyťaženie. Zase trošku z iného pohľadu sa pozrieť na problém a pomôcť nejaký komplikovanejší prípad, pomôcť ako vyriešiť. Aké sú skúsenosti s touto komunitnou rehabilitáciou na Slovensku? Je to niečo nové, alebo už to tu funguje dlhšie? Je to nové. Komunitné centra sú vnímané skôr pre vylúčené skupiny ľudí, čo nie je pravda, teda to nie je realita v najvyspelejších krajinách. Community centers sú bežné centra v komunite. Mali by byť čo najbližšie v komunite, čiže aj v Devínskej by bolo vynikajúce, keby vzniklo postupne možno aj s našou pomocou nejaké zariadenie komunitnej rehabilitácie v miestnej časti alebo nejaká taká podbočka možno, ktoré sú teda najbližšie k človeku a veľmi neformálnym spôsobom, ale rýchlo a preventívne riešia vlastne problémy. Dnes je realita taká, že, a to sú konkrétne výstupy aj naše, že ľudia nevedia a neskoro riešia problémy. To by určite pán prednosta vedel hovoriť, kedy už neskoro prídu tí ľudia a kedy je stres, že včera bolo neskoro. Jednoducho. Našťastie Mokro-HSK je už nastavená ako zariadenie komunitnej rehabilitácie na slovenské pomery naozaj veľmi rýchlo riešiť. Preto sa to volá aj bezodkladné prijatie napríklad, keď splňa ten klient tie teda špecifické teda nastavenie, ktoré sú, tak už sa nebavíme o mesiacoch, ale naozaj to sú dni, hodiny. Ako o nich viete?
že ktorí vás potrebujú a kto sa na vás môže obrátiť. Preto som aj tu, aby sme toto ešte zrýchlili. Vlastne, pretože ak ja ako občan Dedinskej Novej si budem pomáhať pracovníkom sociálneho odboru v tom, že hlavne budem mať prehľad, že čo sa nám zhoršuje, že čo budú moji budúci klienti, to je tá prevencia, tak ja sa viem na to o mnoho lepšie pripraviť. A samozrejme vieme reagovať aj na veci, ktoré sú akútne, pretože ja, a to je princíp komunitnej rehabilitácie, zatelefonujem kolegyňa môjmu multidisciplinárnemu tímu, toto a toto je indikovaný k nám na prijatie, to je môj názor, oni to potvrdia, ak teda ja mám pravdu, ale veľmi rýchlo sa to udeje, tá debata, a nemusí ani mestská časť dlho čakať, pretože ja som v tom vtiahnutý, pretože ja budem, dúfam, pravidelne komunikovať s pracovníkmi, a teraz to sa už aj deje, s pracovníčkami odboru, konkrétne z Dedinskej Novej Vsi. To sa chcem opýtať, že či viete, ktorých ľudí by ste im vedeli poslať, ktorí by sa mohli obrátiť, o ktorých vy máte informácie, že by toto mohli využiť? Viete, celkový problém u nás na našom miestnom úrade je práve v tých kapacitách. Presne tak, ako pán riaditeľ povedal, my riešime problémy naozaj už keď horia. Keď tie problémy vypuknú a treba ich riešiť, je neskoro. Je lepšie, keď sa robí niečo preventívne, keď sa naozaj s tými ľuďmi pracuje. A tá terénna práca, žiaľ, je zasa obmedzená z našeho pohľadu tým, že máme administratívu, ktorú potrebujeme vybaviť. Máme obmedzený počet zamestnancov. Potom naozaj musím priznať, že sme obmedzení na to, keď ten človek sa nám príde sám s niečím posťažovať. Neriešime to dopred. No a v tomto smere vítam tú ponuku spolupráce, pretože verím tomu, že posunieme sa skutočne ďalej. Chcel by som tiež reagovať na informáciu od pána riaditeľa, čo sa týka komunitného centra. Máme takú predstavu, máme už na to vytipovanú vhodnú budovu, je to stará kotolňa vedľa medzi centrom a kostolom, ktorá by po prestavbe mohla slúžiť. Samozrejme, tam je potrebné ešte najprv zmeniť jej účel, prestavať ju, ale výhľadovo veríme tomu, veríme tomu, že to by mohlo byť vhodným objektom a aj polohou teda v rámci Dedinskej Novej Vsi má takú vhodnú polohu na to, aby tam niekedy bolo komunitné centrum. Ja len doplním pána prednostu, že bolo by fajn, aj táto relácia by mohla slúžiť na to, že ľudia, aj susedia, keď vidia, že môže žiť niekto osamel, lebo zase hovorím konkrétny príklad z praxe, veľmi konkrétny, kde osamelá staršia pani dávno mala byť riešená, a teda mala by poskytnutá byť pomoc a nebola, že môže aj susedia, možno takouto formou, že priamo cez odbor sociálnych vecí miestneho úradu alebo potom cez to komunitné centrum, neformálne dať informáciu sociálnym pracovníkom, aby tí mohli proste preveriť situáciu, aby sa nám nestalo to, že naozaj niekedy to prejde za hranicu, že ten človek trpí. Po vašom zariadení teda čo nájdu? Nájdu komplexnosť. Komplexnosť je fantastická vec, to my máme jednu obrovskú výhodu. Čo to znamená? Komplexnosť je to, že začíname sociálnu rehabilitáciu, sme zariadení sociálnej rehabilitácie, ale v rámci sociálnej rehabilitácie máte psychologickú, liečebno-pedagogickú, máme ergoterapiu, nácvik jemnej motoriky, hrubej motoriky a podobne. A samozrejme ako doplnkovú aj liečebnú rehabilitáciu okrajovo. Čiže v tejto komplexnosti vlastne každý ten klient sa nájde, nastavuje sa individuálny rozvojový plán, ktorý nám ukladá zákon mať, a zákon nám ukladá mať aj výsledky. Čiže my vždy máme výsledok. Nejaký, niekedy väčší, niekedy menší, ale vždy. Takže je to prínos, keď ten človek prejde cez nás, cez naše programy a príde inšpirovaný do tej mestskej časti, možno, že potom naozaj v rámci toho prepájania zistia aj seniori, že napríklad v rámci svojej aktivity by mali aj športovať. Ja som videl televízny príspevok, kde dneska sa prišlo na to, že hraním ping-pongu sa fantasticky rieši ako preventívne Alzheimer. Takže to som nevedel a pritom som dosť orientovaný. Má to svoju logiku, lebo ja som pôvodne psychológ, tak som sa nad tým zamýšľal. Má to svoju logiku, pretože ten pohyb taký pravidelný stimuluje potom tie mozgové centra a tak ďalej. Čiže dneska tie moderné prístupy sú aj o tomto. Je ťažké presvedčiť seniora, aby hral ping-pong, možno stolný tenis. Ale možno niekto, kto hrával ako mladý, tak sa na to dá. Ale čo sa vám doteraz podarilo? K
koho sa vám podarilo dostať do života naspäť a vlastne tak, aby mohol byť, žiť samostatne a zároveň sa vedel aj o seba postarať? A sú to veľmi vážne výzvy. Nemôžem byť konkrétny, lebo to, viete, to je ochrana osobných údajov, ale len tak naznačím. Mám klienta, ktorý naozaj mladého dospelého, ktorý študuje na vysokej škole, veľmi ťažký stav. A jeho mama tvrdila, a myslím, že mala pravdu, že dnes by už nebol, keby fungoval v štandardných podmienkach. A tam nejde len o zaopatrenie. Ale on by bol vo svojom regióne medzi klientelou, kde on nepatrí ako mladý. Čiže on dneska študuje v Bratislave, dneska úspešne zvládol štátnice. A to je človek, ktorý má ambície a má veľmi, veľmi komplikovaný stav, pretože napríklad muža môže cievkovať len zdravotná sestra. Bavíme sa teda o cievkovaní moču napríklad. Čiže to nie sú také úplne jednoduché veci. A títo ľudia, a takých bolo X, to by som musel veľa hovoriť, ktorí sa zaradili späť do života. Čiže aj toto je dobrý príklad, že ľudia dneska naozaj, my máme seniorov vo vyspelých krajinách, ktorí žijú veľmi aktívne, užívajú si dôchodok a mňa tak osobne hnevá, keď naši seniori už po odchodu do dôchodku, už paličky a už pomaly, viete, už rozmýšľajú tým jedným smerom, ktorý nie je vhodný, pretože tá kvalita života je o tom, že dneska máme mať kvalitu života do vysokého veku, aby naše deti sa tešili, že ich rodič je aktívny a tým pádom všetci sú naozaj spokojní, pretože nemáme zbytočné starosti a tešíme sa z toho zdravia toho svojho príbuzného, ktorý nám niečo dal. Ako miestny úrad podchytáva takýchto ľudí? Máte o tom prehľad, že čo sa deje v Devínskej? Náš prehľad je skôr o tom, keď teda ten človek sa ozve. Naozaj chýba tá komunitná spolupráca a vyriešime prípady toho, keď nám niekto požiada o nejaký príspevok. Sú to väčšinou tie jednorazové príspevky, ktoré sú v nejakých sociálnych prípadoch hmotnej núdzi. A samozrejme tiež príspevky, ako som spomínal, na stravovanie pre dôchodcov. Snažíme sa s tým pracovať. Len znova opakujem, pri tom, čo je všetko potrebné spraviť, nemôžeme sa venovať až tak každému človeku, pokiaľ teda neidentifikujeme to ako nejaký veľmi prioritný prípad. Naozaj máme človeka, ktorého opatrujeme, ktorému robíme opatrovníka a tomu sa musíme venovať skutočne veľa. A v tých ostatných, naožiaľ, koľko máme kapacity. Čiže musí sa na vás obrátiť so žiadosťou a vy ho môžete odporučiť. Ako je to u vás? U nás je to veľmi neformálne. My spolupracujeme napríklad s profesorom Kútom. To je tá tradícia, kde sme boli dve demonstračné miesta. Mokrajské demonstračné miesto za sociálne služby. A odtedy je vynikajúca spolupráca a my si navzájom, ako keby v dobrom prihrávame tých klientov, že keď potrebuje sociálne služby, pošle profesor Gut za mnou a opačne. Takže niečo podobné by bolo fantastické aj v zmysle, keby bola neformálna spolupráca aj s miestnou časťou, že naozaj ja, keďže tu už dneska bývam, budem, ak teda bude súhlasiť pán prednosta, ako dobrovoľník, pomáha tejto mestskej časti, lebo ak ako riaditeľ myslím úprimne to, že tá komunitná rehabilitácia má ísť hlbšie do tých mestských častí, tak by bolo dobre, keby som bol príkladom. Ja som bol školený aj na to, takže chcem byť nápomocný tej mestskej časti, aby som konkrétne prispel a naozaj budeme hľadať spôsoby, to môže byť aj prednášky nejaké, ak ma pozvete, kde ja konkrétne na konkrétnych prípadoch budem vedieť ľuďom vysvetliť, ktorí sú aj skeptickí možno niekedy, len ja už viem reagovať z tej praxe, lebo mám nejaký príklad podobný, ktorý sme vyriešili a možno takto sa mi podarí prelomiť niekedy možno aj nedôveru ľudí, lebo dneska si stále myslia seniori, s tým sa stretám, keď prednášam, že keď on prezradí niečo o svojich problémoch, aj tým najbližším, tak pôjde do nejakého starobinca s prepáčením. Dneska to také niečo už neexistuje. Zákon o sociálnych službách máme veľmi moderný a tento už nepripúšťa takéto niečo, čo v minulosti existovalo. Takže dneska máme moderné služby, len ľudia o nich nevedia. A ja cez akýkoľvek spôsob, keď ma pán prednosta túto verejne sľubujem, zavolá na akékoľvek stretnutie, ja tam prídem a neformálne tým ľuďom porozprávam, nie ako riaditeľ Mokrohajskej, ale ako spoluobčan, že čo všetko, aké sú možnosti, ale hlavne hovorím, mňa baví prevencia, keď mi tí ľudia povedia včas, lebo máme vývoj, my vieme presne, kam to smeruje. Niekedy to tí ľudia aj tušia v tej rodine, ale neriešia to, lebo nevedia ako, alebo nemajú odvahu a podobne.
Takže budeme na strane tých seniorov v dobrom, že aby oni sa nebáli, že tie deti, keďže sú vystresované, majú veľa práce, zvolia nejaký nevhodný spôsob, ako sa o nich postarať. Takže toto môžem slúbiť tiež, že budem... Na stránke uvádzate, že nie ste zdravotnícke zariadenie. Čo to znamená? Na čo si treba dať pozor? Áno, lebo sociálna práca je mladý vedný odbor a ľudia si nás pletú s nemocnicou. My naozaj nie sme zdravotnícke zariadenie, my sa len podielame na zdravotnej starostlivosti a preto ľudia si myslia, že aha, to je nejaké LDHčko, liečenia dlhodobo chorých a podobne. My sme zariadenie sociálnych služieb, naozaj toto je o sociálnych prípadoch, vybavíme dôchodky, riešime všetky sociálne problémy v celej ich komplexnosti. Časťou toho, aj keď to nie je sociálna služba, je liečebná rehabilitácia, len ľudia sú nastavení stále, že aha, tak to cvičiť tam budú so mnou a podobne. Aj sa môže cvičiť, aj máme tie krásne bazény, aj máme hydroterapeuta a podobne. Máme vynikajúce služby za naozaj nízke ceny, čo teda je chvála Bohu vďaka BSK. A využívajú to aj ľudia, ktorí nepotrebujú vašu pomoc? Môžu sa prihlásiť a prísť, nie? Máme tam dokonca neziskové organizácie. Ja mám to šťastie, že ako riaditeľ nemôžem nikomu povedať nie, pretože v našich priestoroch, čo je precedens, sú už aj neziskové organizácie, ktoré zase za veľmi lacný peniaz robia aj liečebnú rehabilitáciu, aj iné služby a viem to sprostredkovať. Čiže ak niekto chce len liečebnú rehabilitáciu, aj toto vieme vybaviť. Nie ja osobne a moji kolegovia, ale ďalší kolegovia v rámci sieťovania pod jednou strechou Gaudeamusu. Dokončujete tréningový byt. Čo to je? Tréningový byt je taká vec, keď sa stane veľmi nemilá vec, že niekto sa má ťažkú autonehodu, skončí na vozíčku, je paraplegik, alebo nedaj Bože kvadruplegik, paraplegik je nižší postih, odídu len dolné končatiny, kvadruplegik aj horné končatiny. A vtedy potrebujeme nácvik, čiže sme takou malou Kováčovou v komunite, čo je zase dobrá správa pre mestské časti v našej pôsobnosti, predovšetkým aj teda Devínsku Novú Vec. A môže sa nám stať, nedaj Bože, že mamička, ktorá má deti, má ťažkú autonehodu, príde z Národného centra Kováčova do Bratislavy a teraz čo? Potrebujeme prerobiť byt, vybavuje sa aj príspevok na prerábku bytu, to trvá mesiace. Kde má byť tá pani? Tie deti chcú, keď už príde domov, aby sa o ne starala, čo je teda ich prirodzená potreba a to je stres. Čiže v tomto tréningovom byte ona si ohmatá, všetko si vyskúša, aby vedela za pochodu a zase preventívne, kým dostane peniaze, následne idú peniaze a ona už vie presne, ako má vyzerať tá kuchyňa, čo všetko tam potrebuje, aby nemala stres, keď príde už naplno domov a bude plnohodnotou matkou, ktorá bude naozaj vedieť aj uvariť to, čo treba. Čo to znamená pre miestny úrad? No, pre nás sú to obrovské možnosti, obrovské vízie na to, ako rozšíriť našu pôsobnosť. Samozrejme, musíme to nejako spracovať, aby sme dokázali plnohodnotne využiť túto ponuku, ale teším sa na budúcu spoluprácu. Ako vyzerá taký deň, ozajstný, obyčajný, a koľko ľudí k vám môže prísť v jeden deň, aby ste sa o neho plnohodnotne postarali? Sme veľmi otvorené zariadenie a ľudí, čo teda mňa ako mimoriadne hreje na srdci ako riaditeľa, ktorý za to všetko zodpovedá, partnersky prístupujú moji zamestnanci a teda ja samozrejme, klientom, a to už je jedno, či sú to neformálni klienti alebo naši priami klienti, klient je pre nás partner. To je absolútny základ. S čím sa nevždy stretnú klienti, dokonca aj človek bez prístrešia toto pociťuje, pretože pre mňa sú klienti rovnakí, ja nerobím rozdiel, ja nepozerám, kto ako vyzerá, ja každého slušne pozdravím, vyžadujem to aj od svojich kolegov. Keď sa bavím s vozíčkarom, viem, že si musím čupnúť, čo už teda nie je pre mňa už úplne pohodlné, ale urobím to, pretože sa s ním musím baviť vo výške očí. A to sú také nuancy, ktoré my ovládame, aby sme stále dávali najavo tomu človeku, že pozor, ty máš potenciál, my chceme, aby si ho rozvinul, ale ja mu ho nebudem mentorovať. Moji sociálni pracovníci tam nie sú tak, aby štrukturovali, každému hovorili, ty, vy teraz toto robte, hento robte, ponúkame samozrejme činnosti, veľmi zmysluplné činnosti, ale ten klient sa rozhoduje. Keď chce byť pasívny, bude pasívny. My ho nesmieme do ničoho nútiť. A potom ho strhne tá tak dynamika skupinová. Ako vyzerá ten deň toho pestro, pasívneho a toho veľmi aktívneho? Pestro. Mňa veľmi teší, že naozaj tam máme už aj starších ľudí, nielen deti.
Dneska máte rodín, skúšané ťažko rodiny, máme neúplné rodiny. Tam si nájde aj to, aj ten mladý dospelý, keď nemal saturované to, že nemal detka, starého otca, tak si ho tak nejak v tom komunitnom centre ako vyzdvihne a využije. Takže tí ľudia, je to dynamické a je to o prepájení generácií. Bázen je úplne o prepájení generácií. Mám nádherné kazuistiky aj mailom poslané od mamičiek, kde robíme inklúziu priamo v podmienkach bežnej mestskej plavárne na Mokrohajskej. Ale tam, kto si príde zaplávať, tak ráta podvedome s tým, že tam budú vozíčkári, budú v plavkách a tam zážitko buď sa pozriem, alebo sa odvrátim. Viete, tá realita, môžem si myslieť, že som zvyknutý a nie som zvyknutý, ale je to tréning. Keď moje dieťa zle reaguje na vozíčkára, tak ho zoberiem na Mokrohajsku plávať, lebo viem, že tam je, to je to domovské pre tých vozíčkarov. Máme 50. výročie budúci rok, takže to bude ako pekný darček, ak sa nám podarí aj spolupráci s mestskou časťou, to, čo hovoril pán prednosta, že to prelobenie spolupráce určite nám prinesie niečo, čo tak nejak obzvláštni tú prácu pre tú komunitu, ktorú on tu má, tak to bude vynikajúce. Ja vám ďakujem. Dúfam, že to naozaj tak aj bude. A s vami sa lúčim a teším sa na ďalšie stretnutie v relácii Kreslo pre hostia. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.